A chceli by ste z toho poistenia niečo mať, aj keď sa vám nič nestane? Takáto situácia by mala nastať, aby vám to napovedalo, že to nie je úplne najlepšie finančné riešenie, ktoré môžete podstúpiť. Dnes sa spolu pozrieme na poistenie. Nemalo by sa to radšej volať poiste áno? Nie, poistenie. So vznikom poistenia sa stretávame v 17. storočí v Londýne. Z krčmy stúpajú obláčiky dymu, vonku sa kývajú lode naložené korením, vínom a hodvábom. Čo by sa tak asi mohlo stať však? A každý, kto tu sedí, sa bojí jedného. Čo ak sa moja loď už nikdy nevráti? Obchodovanie bolo vtedy risk ako hrom. Búrky, piráti, nehody, potopenia. Jediná loď mohla znamenať obrovský zisk alebo totálnu finančnú smrť. A tak sa títo obchodníci rozhodli niečo vymyslieť. Stretávali sa v miestnej kaviarni Lloyd's Coffee House a tam vznikla geniálna myšlienka. Zložíme sa každý o kúsok a keď sa niekomu stane nešťastie, vyplatíme mu to z nášho spoločného fondu. Tento princíp sa volal underwriting. Tí, čo podpísali papier, sa zaviazali prebrať časť rizika za odmenu. A práve odtiaľ pochádza dnešné komerčné poistenie. Z tej krčmy vznikla spoločnosť Lloyd's of London, ktorá funguje dodnes.